Teraz máme všetko urobené a môžeme ísť na to. Tak ideme na to. Tam Sabinov, hej? Tam je Sabinov, presne tak. Minulú sobotu som tam bol. My mali stretnutie zo školy po 40 rokov. Jakubováno, tu spolužiačky. Tak toto je pekne, ako práve. No, tam chodia lyžovať. Stať s dcerou, toto, čo bolo. No, tak a vy teraz tu budete nad ňou práve. Toto tam? Toto je. Samé lesy. Oscar Mike 665 po info. Dávajte. A prevádzka je už na vašej 13. hodine vo výške 4400 stôp a postupuje na juh. Toto sú olejníkov. No, presne, toto som chcel vidieť. Ale tu niekde chodia na lísu stane, cez kopce. Vidíte? Aj tam. Je toto baranie. Baranie tu niekde hore na vrchu. No tu tak je už za nami. Za nami. Tak idú nám holuby z Poľska, tak nám tu chodia, poza Tatry. Tu, do tých dolín tu. To, že oni majú inú navigáciu, než my. To keby vyplota, by sme hľadali. A tam čo je za dedina? Tam je Kamenica, Kamenický hrad. Aha. Hneďka tam za tým kopcom. Tak keď sa potom sa vrátime a tak... Po druhej strane, naspäť. A pôjdeme prvé sa na Minčo pozrieť. Áno. Neuvidíme medveďa. Možno. Toto tu? Hej. Tam je ten pamäť. Tu co je? No tam by mal byť Church. Toto tu? Hej. Tako ísť blízko pri Hej, nebu. cez kopec, no. Teraz Church a tam je Šarické Jastrábie. A po ceste to je ďaleko. Paráda. Nie je to žiaden tak. No penáli ako to ide. Tak auto. Jakú rýchlosť máme? Teraz máme 169. Tak keby na mestu sme stali. No, ale tu jedna dedina za druhou ide. Toto Orlov. Tu chodím do roboty. Tu? Tu, do Orlova. Pozrite. No tu prichádzame po hlavnej ceste. To tie skaly tu. Som chodil s ovcami. Tu? 18 roky pri ovcoch som robil. No, 10 roky baču, tu na tých lúkach. Tak to musíte poznať A perfektne. tam sú kravy. Toto krivianské poľa sú. Tak toto tu musíte poznať perfektne, ako práve. 60 roky tu bývam. Tak toto už je poriadne. Môžeme tak sa točiť. Môžeme, tak urobím taký obraz. Zakývať skús. Hej. Paráda. Tam, kde je krídlo, tam bývam. Od kostola dole, nižšie trocha. Paráda. Naše polia krivianské. Veľký chodár. Toto tu. Tak toto ste si možno aj nemysleli, že tak raz budete nad svojou rodnou dedinou ako. Tam, kde ste toľko prežili. No určite, že nie. Brisa, Brezovica. Tam je Tichý potok. Tak pozrite poriadne svoju celú dolinu. Šterbach.